Futbal v regióne pre Podbrezovčanov a ľudí z okolia znamená podľa mňa naozaj veľmi veľa. Je tu naozaj veľa chalanov, čo tu hrávajú aj z regiónu. Ja som tu už nejaký 9. rok alebo 10. sezónu, takže som si prešiel tými kategóriami od tej U15 a takisto asi 5-6 chalani v klube. Takže pre tých mladých hráčov to je určite vedia tú cestu, že to môžu dosiahnuť takisto ako my, takže určite to má pre nich aj zmysel. Špecifické je to, že kapacita štadióna je väčšia ako počet obyvateľov Podbrezovej, takže chodia ľudia na futbal z okolitých dedín, z mesta, z Brezna naozaj, takže futbal v Podbrezovej je otázkou celého Horohronia. Samozrejme, ten kontakt s fanúšikmi je veľmi blízky a sám mám z toho dobrý pocit, keď tí ľudia tým futbalom žijú naozaj. Aj keď ťa niekde v obchode zastavia ľudia, tak ti pogratulujú, podosť za dobrý výkon a keď hráš zle, tak samozrejme trošku ti aj dajú pocítiť, že to nebolo ono. Áno, naozaj sme v tom srdci Slovenska, kde tá príroda je naozaj nádherná. A ja pochádzam z námestova z Oravy, takže tá príroda mi je vlastná. Naozaj v týchto lesoch a v týchto krajoch som sa naozaj našiel. A ani z Afriky a ich prvé reakcie boli také, že kde tu je mesto, kde tu je nejaký obchod, kde môžu ísť von. Takže hneď to boli tie prvé otázky. A boli z toho trošku vykolení, že tu proste je tu malá dedinka, je tu iba štadión a iba veci okolo futbalu. Keď videli túto krásnu prírodu, tak len sa tu pozerali a s otvorenými ústami sledovali tie výhľady a hlavne v zime, keď videli na tých kopcoch ten prvý sneh, ktorý oni doma naozaj nemajú tú možnosť vidieť. Hneď všetci chalani vyťahovali mobily a boli z toho nadšení. Teraz nás čaká posledná časť dnešného dňa a to tieto dva lístky nejakým tvrdopracujúcim ľuďom, ktorí chodia cez víkendy na futbal, takže ideme nájsť tých dvoch šťastlivcov. Dobrý deň. Dobrý, prepáčte, že vyrušujem, ale som sa zaujímať, či sledujete podbrezovský futbal. Sledujem, áno. Tak týmto by som vás chcel pozvať na nedeľný zápas, ktorý hráme proti Trnave a odozvať vám tieto dva lístky, takže výborné. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Ďakujem pekne aj ja. Mám vočným úctu a rešpekt, lebo naozaj bez nich by sme nemohli hrať futbal a snažíme sa my na ihrisku každý víkend tým ľuďom priniesť nejakú radosť do života a podávať tie najlepšie výkony, keďže každý deň vidíme, ako oni musia tvrdo pracovať. Taký to bol deň kapitána Podbrezovej.